Ahojte, dnes sa pozrieme na zaujímavé európske spoločnosti zamerané na zbrojársky priemysel. Európa prechádza jedným z najkritickejších období v modernej histórii. Napätie medzi NATO a Ruskom, pokračujúca vojna na Ukrajine, zvyšujúce sa výdavky na obranu. Všetky tieto faktory znamenajú jedno. Zbrojárske firmy zažívajú obrovský boom. Dnes sa pozrieme na top 3 európske zbrojovky, ktoré majú obrovský rastový potenciál a môžu byť veľkou investičnou príležitosťou. Poďme si spolu položiť otázku, prečo obranný sektor zažíva boom? Prečo je teraz správny čas na investovanie do zbrojoviek? Odpoveďou v skratke by bol rast vojenských rozpočtov. Po invázii na Ukrajinu európske krajiny zvýšili vojenské rozpočty. Nemecko napríklad plánuje investovať 100 miliárd eur do obrany. Vytvárajú sa tak nové zbrojárske kontrakty. NATO a členské štáty objednávajú tanky, stíhačky, raketové systémy a drony v rekordných objemoch. Technologické inovácie. Firmy investujú do vývoja hypersonických rakiet, AI riadených dronov a kybernetickej obrany. Celý akciový trh si tieto trendy uvedomuje a preto akcie európskych zbrojoviek rastú ako nikdy predtým. Poďme sa spolu pozrieť na 3 najzaujímavejšie spoločnosti. Za prvé, Rheinmetall AG, krajina Nemecko, kráľ tankov a munície. Prečo je táto spoločnosť zaujímavá? Je to výrobca legendárnych Leopard tankov, ktoré sa používajú na Ukrajine. Spoločnosť má obrovské kontrakty z NATO a Európskej únii. Rozširuje výrobu delostreleckej munície. Očakáva sa extrémny dopyt po tomto druhu munície. Akcie Rheinmetall AG vzrástli o viac ako 500% od začiatku vojny na Ukrajine a potenciál na ďalší rast je obrovský. Pozrime sa na druhú spoločnosť, je ňou BAE Systems, krajina Veľká Británia. Spoločnosť dominuje v leteckej a námornej obrane. Prečo je táto spoločnosť zaujímavá? Jedná sa o výrobcu stíhačiek Eurofighter Typhoon, bojových lodí a raketových systémov. Podieľa sa na vývoji nových stíhačiek 6. generácie s umelou inteligenciou. Profitovala z obrovských dodávok zbraní Ukrajine a plánuje nové expanzie. BAE Systems sa stáva kľúčovým hráčom v európskom leteckom priemysle a investori si to začínajú uvedomovať. Trojicu daných spoločností uzatvára spoločnosť Saab AB, krajina Švédsko, inovátor v obrane a letectve. Čím je spoločnosť zaujímavá? Jedná sa o výrobcu stíhačiek Gripen, raketových systémov a ponoriek. Spoločnosť získala veľké kontrakty so Švédskom a krajinami NATO. Vďaka vstupu Švédska do NATO firma očakáva výrazné zvýšenie objednávok, čo sa do budúcna odzrkadlí aj na cene akcií. Akcie spoločnosti zaznamenali v posledných mesiacoch prudký rast a analytici očakávajú ďalšie zisky. Očakávať do budúcnosti? Budú zbrojovky ešte rásť? Zvyšovanie vojenských rozpočtov bude pokračovať. Európske krajiny sa stanú menej závislé od USA a budú investovať do vlastnej obrany. Vývoj nových zbraní v oblasti AI, kybernetickej bezpečnosti a vesmírnej obrany posunie tieto spoločnosti na novú úroveň. Ak hľadáte akcie s dlhodobým rastovým potenciálom, zbrojársky sektor je určite oblasťou, ktorú by ste mali aktuálne sledovať. Dnes sme si rozobrali top 3 európske zbrojovky, ktoré môžu profitovať zo súčasnej geopolitickej situácie. Rheinmetall AG, lídri v tankoch a munícii. BAE Systems, obrovská sila v leteckom a námornom priemysle. Saab AB, inovátor v letectve a technológiách. Napíšte mi do komentárov, ktorú z týchto zbrojoviek považujete za najzaujímavejšiu
Alebo máte iného favorita? Diskusia je otvorená. Chcete viac prémiového investičného obsahu, poprípadne viac informácií? Pridajte sa k našej investičnej komunite na Patreone a získajte náskok pred ostatnými. Tam zdieľam exkluzívne analýzy zaujímavých, podhodnotených akcií, hĺbšie rozbory trhov a moje osobné portfólio, kde uvidíte presne, do čoho investujem. Odkaz na Patreon nájdete v popise videa. Nezabudnite si zapnúť notifikácie, aby vám neuniklo ďalšie video. A pamätajte, investovanie je o stratégii a dlhodobom pohľade na trh. Ďakujem za sledovanie a vidíme sa na budúce.